Futbalová aréna s najmodernejším vybavením za viac ako 2 milióny. Takýmto štadiónom sa môžu pochváliť Humenčania. Už tam privítali aj prvých návštevníkov. Trávnik zaplavili stovky detí a rodičov. V meste, kde má futbal silnú tradíciu, veria, že práve mladí futbalisti sa raz opäť vrátia do najvyššej ligy. Výstavba tohto futbalového štadióna stála viac ako 2 milióny eur a zmestí sa sem viac ako 1800 divákov. Ide o najväčšiu investíciu v meste za posledné roky. Prispel aj Slovenský futbalový zväz, a to novými tribúnami v hodnote 750 000 eur. Keby som vedela, že čo ma to všetko bude stať, že chlapi boli predo mnou, ale nechceli ísť do toho štadióna, tak ja ako žena si dovolím povedať, že spokojne môžem spávať, že stojí futbalový štadión a naozaj tie deti, rodičia a tréneri nám hovoria, že majú istotu v tomto meste. Rekonštrukcia futbalového štadióna začala pred 3 rokmi. Ten starý museli zbúrať a opätovne postaviť nový. Na jeho otvorení bol aj predseda Smeru Robert Fico. Nie je to čarovné, že žena nám rozpráva už o futbale. Ale to chcem povedať, nie, ja to len... Dobre. Som absolútne presvedčený, že to bola dobrá investícia aj zo strany mesta, aj zo strany Slovenského futbalového zväzu. V 90. rokoch hralo Humenné v najvyššej slovenskej futbalovej lige. Humennému by som chcel zaželať to, čo zažili 27. septembra 1996, keď na tomto štadióne bolo 14 720 ľudí na zápase Chemlon Humenné a HK Athén. Humenno má futbal korene, ale aj niečo treba zobudiť v tých ľuďoch. A prvý predpoklad je zase ten štadión, že tu vyrástol. Humenský futbalový štadión má podľa slov primátorky ideálnu polohu, keďže sa nachádza na Športovej ulici, kde je kúpalisko, zimný štadión a športová hala. Súčasťou futbalového štadióna je aj moderná prevádzková budova, kde sú šatne, miestnosť prvej pomoci či sektor pre novinárov, televízna aj dopingová miestnosť. Fandím každému jednému, ktorý to myslí vážne, berie to naozaj naplno, ale na druhej strane aj športovo fair play, jeden z ústov voči druhému, a toto je asi posolstvo tohto nádherného športu. Katarína Klečnerová, televízia.